Taký sviatok je v podstate motoristicky dnes na Slovensku. Áno, áno, predovšetkým páni, ale verím, že aj dámy si prídu na svoje, pretože autosalón štartuje dnes v Bratislave a my vám vždy dávame takú malú ochutnávku toho, čo všetko tam môžete vidieť. Dianka, čo nám predstavíš tentokrát? Dobré ráno. Ahojte, ešte raz príjemné dobré ráno. Ukázali sme si už exkluzívne modely, samozrejme aj bežné dostupné značky, ale okrem toho si na najväčšom výstavisku na Slovensku pre všetkých návštevníkov pripravili aj bohatý sprievodný program. O tom nám viacej povie hovorkyňa Aťka Čermáková. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno prajem. Presne tak, ako hovoríš, že nie len krásne automobily od rekordných 46 značiek a svetové premiéry, ale teda slovenské výstavné premiéry, ale aj bohatý sprievodný program. Tento rok premiérovo pre detičky, pre najmenších. Pripravili sme si pre nich detský mini autosalón, kde si deti nie iba môžu pozrieť miniatúry reálne vystavených modelov, ale môžu si aj otestovať svoje detské šoferské zručnosti na takých mini testovacích jazdách. A okrem toho samozrejme nechybajú tie testovacie jazdy aj pre dospelých, čiže nie iba si auta môžu ľudia pozrieť, ale aj vyskúšať, ako sa správajú na cestách. A okrem toho, tí, ktorí milujú staršie vozidla, tak máme tu aj prehliadku veteránov, karavanov, v nedeľu otvorenie tuningovej sezóny. Program je bohatý, určite si každý do nedele tu nájde to svoje. Všetkých srdečne pozývam. A ti ďakujem veľmi pekne. Okrem toho, že sa budete môcť pozerať, tak si budete môcť do autičiek aj sadnúť ako Aťka v tomto prípade. A my sa konkrétne o tomto aute budúcnosti ideme rozprávať s pánom Hatalom. Príjemné dobré ráno. Dobré ráno prajem. Ja hovorím auto budúcnosti, pretože stojíme pri elektromobile. Hovorím to správne, že teda elektroauta budú asi auta budúcnosti? Určite áno, je to tam, kam celý automobilový priemysel aktuálne smeruje. Čo to znamená, ak si chcem kúpiť elektroauto? Znamená to, že rýchlosť bude asi nejako obmedzená, že ten dojazd bude nejakým spôsobom obmedzený, kde sa asi pohybujeme? Nepovedal by som, že je to obmedzené. Samozrejme, tá technológia má svoje úskalia, alebo teda je mierne odlišná od toho, čo sme bežne zvyknutí. Elektromobil dokáže ísť veľmi rýchlo. Sú dokonca elektromobily, ktoré sú rýchlejšie než bežné auta. A čo sa týka dojazdu, aj benzínové auto má svoj dojazd určitý. Je to skôr o tom, ako rýchlo dokážete to auto natankovať. My sme sa rozprávali o tom, že logicky nevylúčujete žiadne emisie. To práve kvôli čomu budú asi v budúcnosti naftové a benzínové auta trošičku jemne zatracované. Koľko teda reálne dokážem s tým elektromobilom v súčasnosti, v súčasnej dobe, s tými technologickými možnosťami, ktoré teraz sú, prejsť a kedy ho bude potrebné natankovať v úvodzovkách? Samozrejme, veľmi záleží od toho, aký druh elektromobilu to je. Či je to elektromobil, ktorý je v kombinácii s benzínovým motorom alebo s naftovým, tzv. Plug-in hybrid, alebo či ide o čisto elektrické vozidlo. Ten dojazd sa pohybuje rádovo od 100 km po 600-700 km v blízkej budúcnosti, takže za chvíľu nás ani toto nebude obmedzovať. Pán Hatala, ďakujeme veľmi pekne. Takto boli auta budúcnosti alias elektromobily a my vám tie najväčšie novinky z autosalónu dnes ráno ešte ukážeme. My sa na to veľmi tešíme a verím, že aj vy ostatní. No a ostatným prinášame aj veľmi dôležité informácie, čo sa týka zajtrajšieho dňa.